Tento program vám prináša Fotobel Rajec. Najkrajšie chvíle zachytené našimi objektívmi. Čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti mesta Rajec. Bod 5. Návrh na vyradenie majetku na 1000 eur. Bod 6. Protest prokurátora. Bod 7. Nájom a odpredanie nemovitosti. Tam máme viacero bodov, je tam žiadosť o odkúpenie pozemkov, záhradka z toho sa vytrstie. Ďalšie žiadosť Resky systému a pani Majtanikovej o nebytové priestory v poliklinike a žiadosť spoločnosti Rexton ohľadom lesných pozemkov. Ďalší bod. Výberové konanie na obsadenie funkcie náčelníka mestskej polície. 9. bod. Žiadosť bol v park Rajec. 10. bod. Správa o výsledku skutočných kontrol, hlavnou kontrolou mesta Rajec za obdobie jún až august 2015. 11. bod interpelácie, 12. diskusia, 13. rôzne. A v tomto rôznom informácia o projekte jednoduchých pozemkových úprav. Za B informácia o stave pripravenosti jednotlivých projektov. Za C informácia o prihraničných automatoch. Za D odmena hlavnej kontrolky mesta. Za E odmena pani Tordovej. Poverené vedením a za odmena rejtetu domova vďaky. Chce niekto doplniť program rokovania alebo má iný návrh? Ďakujem.
nemá nikto návrh, takže dávame o programu tak, ako bol prečítaný. Vlastila, to je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime k bodu číslo 1. Kontrola plnenia uznesenia. Poprosím pani kontrolorku, aby nám predložila tento zápis. V internom materiáli je to príloha číslo 1, takže mi sa páči. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, tak ako býva zvykom, vždy dostávate tento materiál v písomnej podobe a je spracovaný v dvoch častiach. V tej prvej časti vyhodnocujem plnenie uznesení, ktoré ste schválili na ostatnom mestskom zastupiteľstve, ktoré sa konalo 21. mája 2015. A potom v prílohe 2 sú vyhodnotené uznesenia, ktoré neboli splnené do 21. mája 2015. Na ostatnom zasadnutí mestského zastupiteľstva bolo schválených 27 alebo prijatých 27 uznesení. Z týchto uznesení ostalo 5 v realizácii. Zastavíme sa pri uzneseniach, teda, ktoré sú vyhodnocované. Je to uznesenie číslo 39, ktorom ste odporúčili vedeniu mesta Rajec pokračovať v zámere tak, ako bol predložený na mestskom zastupiteľstve. Týka sa toto uznesenie vlastne optimalizácii materských škôl mesta Rajec. Nepísala som tu nejakú podrobnú informáciu, poprosila by som pána primátora, či chce v tomto bode doplniť niečo, je to materské školy. Budeme informovať tej pripravenosti. Takže potom v tom samostatnom bode sa vlastne dotkne podrobnejšie k týmto informáciám a k tomu, akým smerom sa to vyvíja v tomto období. Potom tam máme hodnotené uznesenie číslo 44, ktorom ste schválili návrh dodatku číslo 1 k všeobecnému záväznému nariadeniu 4 roku 2014. Len pripomeniem, že je to dodatok, ktorý sa vždy schváluje pred prázdninami, nakoľko sa vtedy ide osobitným režimom, čo sa týka poplatkov za návštevnosť v materských školách. Hodnotím ho ako splnené, dodatok bol zverejnený v zákonom určenej lehote od 25. mája do 10. júna 2015 na úradnej tabuli mesta a web stránke mesta, kde je aj trvalo zverejnený a jeho účinnosť bola schválená od 1.7.2015. Potom by som sa zastavila pri uznesení číslo 46, ktorom ste odporúčili Mestskému úradu vykonať kontrolu výherných hracích automatov po jednotlivých prevádzkach a túto informáciu predložiť na rokovanie Mestského zastupiteľstva. Hodnotím ho ako splnené, nakoľko 3. augusta 2015 bol zamestnancami mesta vykonaný súpis týchto videoherných terminálov a vlastne materiál, pokiaľ viem, je v písomnej podobe predložený na dnešné rokovanie. Uznesenie číslo 47, v tomto uznesení Mestské zastupiteľstvo zrušilo Všeobecné záväzné nariadenie číslo 63 z roku 2005 o deratizácii a dezinfekcii a odporúčilo Mestskému úradu informovať po prijatom uznesení okresnú prokuratúru v Žiline. Uznesenie je splnené 26. mája 2015, bol na okresnú prokuratúru v Žiline zaslaný výpis vášho uznesenia. Uznesenie číslo 48, uznesení ste schválili Všeobecné záväzné nariadenie číslo 1/2015 o dočasnom obmedzení alebo zákaze využívania pitnej vody na iné účely a zároveň ste odporučili Mestskému úradu opäť o prijatom Všeobecnom záväznom nariadení informovať okresnú prokuratúru. Uznesenie hodnotím ako splnené. Bolo schválené Všeobecné záväzné nariadenie, bolo zverejnené v zákonom stanovenej lehote opäť od 25. mája do 10. júna na úradnej tabuli mesta a webovej stránke mesta, kde aj trvalo zverejnené. Schválená účinnosť tohto Všeobecného záväzného nariadenia je 15. dňom od jeho zverejnenia, teda od 9. júna 2015. Opäť 26. mája bol na okresnú prokuratúru v Žiline zaslaný výpis vášho uznesenia. Uznesenie číslo 51 ste odporúčili primátorovi mesta pripraviť výberové konanie na funkciu náčelníka mestskej polície Rajec a zároveň ste schválili zloženie komisie.
Hodnotím ho ako splnené, tak ako tam máte popísané, s tým, že vedenie mestského úradu pripravilo podmienky výberového konania na funkciu náčelníka mestskej polície. Tieto boli zverejnené na webovej stránke mesta. Uchádzači o túto funkciu boli povinni doručiť žiadosť o zaradenie do výberového konania spolu s požadovanými dokladmi najneskôr do 30. júna 2015. Komisia v zložení podľa bodu 4 uznesenia 51 zasadla dňa 14. júla 2015. Na tomto zasadnutí vyhodnotila doručené prihlášky a určila termín výberového konania na deň 28. júla 2015. Ďalej sa tam konštatuje, že v termíne do 30.6. boli na mestský úrad doručené 3 žiadosti o zaradenie do tohto výberového konania. Všetci traja uchádzači boli pozvaní na prezentáciu výberového konania na deň 28. júla. Víťazného uchádzača výberová komisia oznámila primátorovi mesta a primátor mesta predloží svoj návrh na vašom dnešnom zasadnutí a tento bod je predmetom samostatného bodu rokovania. Uznesenie číslo 52 ste schválili prevod pozemkov pod bytový dom na ulici Nádražnej pre pána Ľuboša Kašiaka. Budem to teda celé čítať. Toto uznesenie v realizácii podklady boli odovzdané na spracovanie advokátskej kancelárie pani Lucie Kecerovej Veselej, kde sa súčasnosti pripravuje zmluva, to bolo teda v čase 7. augusta. Uznesenie číslo 53 ste schválili prevod vlastníctva spoluvlastníckych podielov medzi domovom Ďaky a mestom Rajec. Vypiskalo uznesenia podstate na tie 3 strany, konštatujem uznesenie v realizácii, zmluva o prevode je rozpracovaná opäť v kancelárii pani doktorky Kecerovej Veselej a pre účely vkladového konania bolo z cenzuálneho spolumajiteľstva Rajec pozemkového spoločenstva vybavené potvrdenie o členstve mesta Rajec v spoločenstve a následne bola vypracovaná listina o právnom úkone návrh darovacej zmluvy, ktorý bol zmluvným stranám predložený na pripomienkovanie. Uznesenie číslo 54 ste okrem iného schválili predaj majetku spoluvlastníckeho podielu vo výške 1 tretiny pozemku parcela číslo 1485 pre pána Antona Pekaru. Toto uznesenie hodnotím ako splnené s tým, že kúpna zmluva číslo 2015/218 bola podpísaná dňa 13. júla 2015, zverejnená na webovej stránke mesta tiež v tomto dni a účinnosť nabudla v zmysle zákona dňa 14.7.2015. Kúpnu cenu vo výške 2270 € kupujúci zaplatil dňa 13. júla 2015 a správny poplatok uhradil v advokátskej kancelárii. V súčasnosti je zmluva podaná na vklad do katastra nehnuteľnosti, kde na liste vlastníctva číslo 500 je zapísaná plomba číslo 5900/2015. Ďalej tam je uznesenie číslo 55, v ktorom ste schválili prenechanie nebytového priestoru na futbalovom ihrisku novému nájomníkovi, bol to pán Sneško mladší, s tým, že toto uznesenie tiež hodnotím ako pardon. Ďakujem za doplnenie. Som sa prenúkla spomienku, ale zle. Takže opravujem, prepáčte, pán Imrišek mladší. Uznesenie je splnené s tým, že zmluva o nájme číslo 2015/193 bola podpísaná 29. mája 2015, zverejnená na webovej stránke bola 31. mája, účinnosť nabudla dňom 1. júna 2015. Zároveň bola dňa 29. mája 2015 podpísaná aj dohoda o ukončení nájmu číslo 2015/192 s pôvodným nájomníkom pani Mazákovou. Táto dohoda bola zverejnená dňa 30.5. a nabudla účinnosť dňa 31.5. Ďalej tam máme uznesenie číslo 57, v ktorom ste schválili prenechanie domu či súpisné číslo 606 na ulici Štúrovej žiadateľovi firme spoločnosti SRO Matea Žilina. Toto uznesenie je splnené s tým, že zmluva o nájme nehnuteľnosti číslo 2015/189 bola podpísaná dňa 22. mája 2015.
Zverejnená bola na webovej stránke dňa 22.5.2015 a účinnosť nadobudla dňom 23.5.2015. Uznesenie číslo 58 ste schválili poskytnutie zámkovej dlažby o výmere cca 50 metrov štvorcových pre pána Blunára. Uznesenie v realizácii bolo zaslané pánovi Blunárovi do dňa kontroly plnenia uznesení si zámkovú dlažbu neprevzal. A posledné hodnotiace uznesenie z tohto ostatného zasadnutia je uznesenie číslo 64, v ktorom ste schválili predloženie žiadosti o nenávratný finančný prostriedky v rámci opatrenia 2.2 operačný program, tak ako to tam máte ďalej citované, s tým, že tieto prostriedky budú použité na vlastne rekonštrukciu alebo obnovu teda verejného osvetlenia v meste Rájec. Toto uznesenie je zatiaľ v realizácii s tým, že píšem a konštatujem, že žiadosť o nenávratný finančný prostriedok je v štádiu spracovania. Je vypracovaná svetelno-technická štúdia na verejné osvetlenie a v súčasnom období sa zhromažďujú povinné prílohy ku žiadosti. Žiadosť bola dneska. Chcem sa spýtať. Podpísaná a zaslaná. Ďakujem veľmi pekne. Takže máte aktuálnu informáciu, čo sa udialo za tých posledných pár dní. Presunieme sa teda na prílohu číslo 2, ktorej teda hodnotím uznesenia, ktoré neboli splnené do 21. mája 2015. Ja sa pokúsim ísť skrátenou verziou. Viete, že vždycky pri tých uzneseniach, keďže už zhodnotíme nejaké obdobie, ja vám tam nechávam chronologicky za sebou, ako bolo to plnenie k tým jednotlivým dátumom. Nebudem čítať tie predchádzajúce plnenia, vždy mám prečítané to aktuálne a už vy si teda, pokiaľ dobrý mám, že to záujem doplní teda ten vývoj, aký bol. Takže máme uznesenie číslo 9 z roku 2015, konkrétne z 26. februára, v ktorom ste schválili účel použitia finančných darov vedených na osobitnom účte mesta Rájec maximálne do výšky 12 000 eur na rekonštrukciu kúpeľne a práčovne v domove Vďaky. Ku dňu kontroly plnenia uznesenia, ako som vám napísala, bola žiadosť, ktorá bola poslaná na ministerstvo financí o poskytnutie nenávratnej dotácie vyhodnotená, mesto postúpilo do druhého hodnotiaceho kola. V dnešnému dňu zatiaľ nie je ešte spätná informácia z ministerstva financií, ako sme uspeli, takže na najbližšom vašom zasadnutí vás budeme o tom informovať. Pre vašu informáciu, tá rekonštrukcia bola schválená do výšky 12 000 z našich prostriedkov, ale keďže mesto podalo žiadosť na ministerstvo, mimoriadne finančné prostriedky, tak prijali sme ten postup, že zatiaľ to nejdeme realizovať, počkáme na odpoveď z ministerstva financií, ak by sa nám podarilo vybaviť mimoriadne finančné prostriedky, nebudeme míňať vlastné finančné prostriedky, zrealizovali sme to z tých prostriedkov ministerstva financií. Takže preto sme to zatiaľ nerealizovali, realizovala sa len práčovňa a kúpeľka sa ešte nerealizovala, lebo tá je jedna väčšia a čakáme na odpoveď z ministerstva financí. Pokiaľ nám v septembri oznámia, že sme dostali peniaze, zrealizujeme to z tých, pokiaľ nám oznámia, že nedostaneme, tak zrealizujeme to z vlastných, ktoré sme schválili. Ďakujem pekne za rozšírenie odpovede. Uznesenie číslo 17, tiež 26. februára 2015, v ktorom ste schválili prevod parcely 1536 o výmere 130 m štvorcových pre kupujúcich pána Raštiu spolu s manželkou. Uznesenie je ešte v realizácii s tým, že opäť ste mali k 14.5. popísaný celý ten vývoj, čo sa týkalo zmluvy a prvej splátky. Keďže druhá splátka je splátna do 5.5.2016, uznesenie hodnotím ako uznesenie realizácie. Uznesenie číslo 19, opäť 26. februára ste schválili taktiež prevod zastávanej plochy na ulici Alexiho, a konkrétne sa jedná o prevod zastávanej plochy, keď vám to len priblížim, spomienka pod vlastne bytovku.
je tam vypísané teda, ktorí žiadatelia požiadali, alebo respektíve ktorí teda sú tam v tejto bytovke, a tuto len hodnotím uznesenie naďalej v realizácii s tým, že kúpna zmluva je už vypracovaná a bola zaslaná na pripomienkovanie pani Babulovej. Po zapracovaní prvných pripomienok bude predložená zmluvným účastníkom na podpis. To bola tá aktuálna informácia. Uznesenie číslo 23, tiež 26. februára, ste odporúčili Mestskému úradu vypracovať všeobecné záväzné nariadenie o verejných vodovodoch a tak ďalej. Rýchlo poviem len spomínam, lebo už som ho hodnotila vlastne aj v tej prvej časti. Uznesenie číslo 132 z 15. decembra roku 2014, ktorom ste schválili zriadenie komisie na prešetrenie sťažnosti proti samosprávnej činnosti orgánov mesta a schválili ste jej zloženie zároveň. Hodnotila som ho v ten deň kontroly plnenia uznesení v realizácii, nakoľko ustanovujúce zasadnutie malo byť teda zvolané na dnešný deň, kde by teda vlastne si členovia zvolili svojho predsedu. Zatiaľ nebolo potrebné konať teda, alebo zasadať v súvislosti s nejakým podaním iným. Môžem sa spýtať, či tak bola, alebo bude v priebehu. Bude takto. Chceli pána Bielatku, len tým, že tu ale nie, tak musíme počkať, on si musí súhlasiť, takže všetci sme sa rozprávali, len budeme musieť počkať na jeho súhlas. Ďakujem za doplnenie informácie. Uznesenie číslo 133 mestské zastupiteľstvo zriadilo komisiu pre výkon funkcií verejných funkcionárov s tým, že toto uznesenie je už splnené. Ustanovujúce zasadnutie komisie sa uskutočnilo 20. mája a za predsedu komisie bola zvolená pani doktorka Katarína Poláčková. Uznesenie číslo 114 z 13. novembra 2014. Vlastne toto uznesenie bolo zrušené vašim uznesením číslo 52, to som čítala vlastne v prvej časti, týkalo sa záležitosti okolo pozemku s pánom Kašiakom. Uznesenie číslo 115 13. novembra 2014 ste schválili prevod pozemkov pod bytový dom, opäť na ulici Nádražnej, tam je aj pán Kašiak, tentokrát to bolo pre kupujúcich pána Jakubika spolu s manželkou. Aktuálne hodnotenie uznesenie hodnotím už ako splnené, nakoľko kupujúci druhú splátku vo výške 445,44 €, ktorá bola splatná 16. februára 2016, uhradili dňa 28. júla 2015. Dňa 3. augusta 2015 bol doklad o úhrade doručený do kancelárie pani doktorky Kecerovej Veselej. V tejto kancelárii kupujúci uhradili aj poplatok za vklad do katastra. Uznesenie číslo 118, tiež 13. novembra 2014, ste schválili prevod po parceli alebo pozemku záhrada o výmere 169 m štvorcových, tak ako je uvedené v uznesení pre kupujúcich pána Pekaru spolu s manželkou. Vlastne uznesenie v aktuálnom čase bolo bez zmeny s tým, že tak ako ste mali napísané, predtým geometrický plán bol vypracovaný pánom inžinierom Blažekom, bol dopracovaný a overený okresným úradom a následne bol doručený do advokátskej kancelárie, kde teda je naďalej kúpna zmluva v štádiu spracovania, a to isté platí aj pre uznesenie číslo 119, tiež z 13. novembra vo veci prehodu zastávané plochy pre pána Búchu spolu s manželkou, to isté hodnotenie. Uznesenie číslo 122, opäť z 13. novembra 2014, ktorom ste schválili zriadenie záložného práva na zabezpečenie pohľadávky záložného veriteľa jednak štátneho fondu rozvoja bývania a jednak ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Je to v súvislosti teda s poskytnutými finančnými prostriedkami na budovanie bytového domu na ulici Poleho, bývalej Mediky. Uznesenie je naďalej v realizácii, aktuálnejšie doplnené je to tam o informáciu, že záložná zmluva medzi mestom Rajec a ministerstvom dopravy a výstavby regionálneho rozvoja bola primátorom mesta podpísaná a v mesiaci júni zaslaná na podpis na ministerstvo. V súčasnosti ešte nebola vrátená späť na mestský úrad, po jeho doručení bude zaslaná na sklad do katastra nehnuteľnosti.
Uznesenie číslo 79 ste zrušili, uznesenie číslo 38 z roku 2015 vo veci rokovania s potenciálnym záujemcom o športovú halu pre jeho vlastnú neaktivnosť. Uznesenie číslo 66 z 12. júna 2014 ste odporúčili Mestskému úradu vykonať potrebné úkony k pozemkovým úpravám v katastri Rajca. Toto uznesenie je v dlhodobej realizácii s tým, že tam máte popis tých predchádzajúcich plnení. K 6.8.2015 konštatujem, že na Mestský úrad v Rajci bola doručená ponuka geodeta pána inžiniera Sikoru na vypracovanie pozemkových úprav čiastkový na určitú lokalitu. Náklady v tomto prípade znaša žiadateľ, teda mesto. Na rokovaní stavebnej komisie dňa 28. júla 2015 bolo odporúčené vykonanie čiastkových pozemkových úprav pre lokalitu medzi Medikou a kúpaliskom Veronika. Keďže návrh je opäť predmetom vášho dnešného rokovania a je samostatným bodom programu, tak viac neuvádzam stanovenie. Uznesenie číslo 31 z 24. apríla 2014. Vlastne to bolo uznesenie týkajúce sa rozboru hospodárenia, výsledkov hospodárenia našich už rozpočtových organizácií ešte za rok 2013. Toto uznesenie hodnotím ako splnenie, nakoľko výsledky hospodárenia boli prerokované a schválené bez výhrad na zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 21. mája 2015. Potom sa dostaneme k uzneseniu číslo 40 z 24. apríla 2014, v ktorom ste odporúčili Mestskému úradu pokračovať v príprave realizácie riešenia dopravnej situácie po verejnej diskusii a po doplnení projektovej dokumentácie. Opäť máte popis, ako sa to vyvíjalo od 25. septembra 2014. Tuto len doplním teda informáciu, keďže na ostatnom zasadnutí vášho mestského zastupiteľstva ste prijali uznesenie číslo 38 z roku 2015, v ktorom ste schválili, že toto uznesenie sa bude vyhodnocovať buď raz ročne, alebo v prípade nejakých aktuálnych zmien priebežne. Ja k tomu nepoviem. Dostávam sa k uzneseniu číslo 102 z roku 2013, konkrétne z 24. októbra 2013, ktorom ste schválili prevod pozemkov zastávanej plochy pod bytovým domom na ulici Obrancov Mieru. To je to uznesenie, s ktorým sme sa už dlhodobejšie zaoberali, je to hodnotenie na strane 14, dostávam sa v strane 15, kde aktuálna informácia k 6. augustu 2005 je takáto. Kúpna zmluva na pozemok pod bytovým domom pod číslom 2015/196 bola podpísaná dňa 29. mája 2015, zverejnená bola dňa 4. júna 2015 a účinnosť nadobudla dňa 5. júna 2015. Zmluva nebola vyhotovená pre pani Janúrovú, nakoľko v marci 2015 menovaná zmluva. Zmluve bolo dohodnuté, že kúpna cena je splatná do 5 pracovných dní od dňa nadobudnutia účinnosti zmluvy, to je do 12. júna 2015. Kúpna cena bola uhradená nasledovne. Pán Vančák 2.6.2015 5,83 eur, pán Kubačák s manželkou 18.6.5,83 eur, pani inžinierka Božková 11. júna 2015 116,52 eur. Ostatní kupujúci budú mali v týchto dňoch telefonicky vyzvaní na úhradu kúpnej ceny do pokladne mesta. Skúsim sa spýtať vedúcej finančného, či náhodou. No ja prišiel sa to aj ďalšie. Dobre, takže doplním informáciu potom na zasadnutí o tom. Dostala sa do roku 2008, kde hodnotíme plnenie uznesenia číslo 101 z 25. septembra 2008. Naďalej je nesplnené. Je to uznesenie, v ktorom sa schválilo poskytnutie náhradného pozemku pre pána inžiniera Keceru. Toto uznesenie je nesplnené z dôvodu, že mesto nemá zatiaľ vhodný náhradný pozemok. Potom je tam uznesenie číslo 90 zo dňa 4. septembra 2008. Uznesenie riešilo usporiadanie pozemkov pod novou časťou cintorína. Opäť je tam
za sebou plnou byť uvedené, ako sa plnili jednotlivé časti tohto uznesenia, s tým, že vlastne nemení sa situácia od 15.4.2014, kedy máte napísané, že zostalo usporiadať už skutočne len malé parcely o nízkych výmerách a s tým, že uvidíme, či sa ešte do konca roka podarí niečo v tejto oblasti usporiadať, alebo bude to prenesené do roku 2016. Čo sa týka posledného uznesenia, je to dlhodobé uznesenie číslo 1 z roku 2000 vo veci hľadania možnosti dobudovania športovej haly. Opäť máte tam písané tak, aké popísané, aké kroky vedenie mesta zrealizovalo vlastne od roku 2008. A dostávam sa teda až poslednej informácii zo dňa 6. augusta 2015, kde vlastne aktuálne píše, že aktuálne informácie o možnosti získania finančných prostriedkov na realizáciu možného zámeru využitia rozostavanej športovej haly poskytne na dnešnom zasadnutí v rámci teda toho bodu, ako povedal pán primátor, možného ďalšieho využitia finančných prostriedkov v rámci nenávratných prostriedkov z Európskej únie, ale chcem doplniť teda túto informáciu aj o to, že bolo mi povedané, že na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva budete oboznámení s vypracovanými návrhmi využitia teda tejto športovej haly, ktoré spracovali študenti Žilinskej univerzity, tak sa spýtame pána prednostu, či to tak bude. Dobre. Takže ďakujem za doplnenie. Nech sa páči, je tu priestor na to, ak chcete doplniť niektorú informáciu, alebo na osobi ešte týchto. Nech sa páči, diskusia. Môžem jednu, ja som sa len chcela spýtať na tú zastávku pri tej kostolnej, že v akom je to štádiu tam presne. Či je to ukončené? Ten presun zastávky z kostolnej už športovej hale. O tom sa hovorilo už dávnejšie. Odkrylo sa a potom sa dohodlo, že bude sa to realizovať až v prípade, že by sa teda niečo išlo do športového hala. Aha, takže teraz je to pozastavené. Tak môžem k tomu ešte aj pozadie nastavenie, lebo tam boli dve veci, čo sa týka posunu tej zastávky. Jedna bola požiadavka inžinierky Šimikovej o presun zastávky na prievidzum do inej časti a potom bola úvaha v rámci usporiadania tej dopravnej situácie v rajci zastávky smerom k športovej hale. Ale v podstate nie je to ani pozastavené, akorát, že sa čaká na to, ako pán primátor hovoril, že ako dopadne vlastne celá štúdia, ako bude funkčné usporiadanie v tej športovej hale, aby sa potom tá zastávka podľa toho vedela tam osadiť. Čiže na prievidzum... Ja sa pýtala na tú proti kostolu. Tak v súvislosti potom s športovou. Vlastne o tom sa už dlho hovorí, že je to tam nebezpečné, že sú tam aj tí kolízie a všetko. No, však ona tam zase nebude. Možno by tam dať iba provizorne a potom so športovou halou, ale neviem, či tam na to miesto bude sa niečo robiť. Tá športová hala asi sa nebude rozširovať alebo čo. Tak môžem doplniť informáciu. Dneska bude prezentovaný potom nový návrh projektu športovej haly, úkol riešenia a v rámci toho je aj nejaké riešenie tejto zastávky a v práci ich počnevať názor. Takže potom je to počnevať. Ďalšie otázky. Tak sa môžem spýtať, čo sa týka 58. uznesenia tej zámkovej vlády pre toho pána Žunára. On zatiaľ súd neprevzal, ale nemám informáciu, že či má v nejakom dôhľadnom čase. On podľa mňa tam čaká na to riešenie toho sporu so susedom, hľadom dĺžky toho plotu. A potom, keď je ten plot nad postavený, tak potom vlastne k tomu sa zajali do zámkovej vlády. Aj on aj vravil, že teplo je teraz, že on nepokračuje, by si ten kúzok spravil, než pokiaľ sa to neusporiada. Teraz sú takéto vončo. Takže je na ňom, kedy príde, prevezme si od nás zámkovú vládu, uznesenie schválené, takže není môžu. On má si odvlášť, nebude sa ja, prísať výzom. Zvedajte ten kudy mesky. Tak taký bol aj zámkov. Ďalšie otázky. Tak nie sú. Myslím si, že pani kontrolka výstižne a dostatočne miere prešla všetky uznesenia, či už posledného zastupiteľstva alebo z tých ďalších.
Návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie prehľad plnenia uznesení číslo 38 a 64/2015, ktoré boli prijaté na zasadnutí mestského zastupiteľstva dňa 21. mája 2015. Za druhé, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie prehľad plnenia uznesení mestského zastupiteľstva, ktoré nebolo splnené 21. mája 2015. Chce niekto doplniť návrh na uznesenie? Nie je tomu, tak dávam hlasovať, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime k bodu číslo 2. Oznámenie o zmene rozpočtu 15 až 23. Poprosím, aby ste to na prílohe číslo 2 interného materiálu, poprosím vedúcu finančného, ktorý nás poinformovala o jednotlivých oznámenia rozpočtu. Takto máme teda oznámenia od čísla 15 až 23. Tieto oznámenia boli prerokované na finančnej komisii a na mestskej rade. Sú to účelovo viazané prostriedky v zmysle smernice, ktoré boli zapracované do rozpočtu mesta. Prejdeme jednotlivé oznámenie. Oznámenie číslo 15. Jedná sa o výšku 1485,56 na zvyšovanie kvality vzdelávania základných a stredných školách. Tieto prostriedky dostala základná škola Lipová. Oznámenie číslo 16. Vo výšku 1529 tiež pre základnú školu a bolo to na učebnice pre rok 2015 pre 3., 4. a 5. ročník. Oznámenie číslo 17, Mestské kultúrne stredisko, vo výške 1600 eur, malé mesto s modernou knižnicou, čiže dostali na obstaranie dvoch počítačov, klávesnice a aj celkové vybavenie týchto počítačov. Oznámenie číslo 18, je to základnú umeleckú školu a dostali prostriedky na rajeckú budovu Jara vo výške 2000 eur a 4500 eur. Ďalej máme oznámenie číslo 19, vo výške 602,80, zase rajecká budovná Jar, medzinárodná interpretačná súťaž slovenskej tvory pre žiakov základnej umeleckej školy. Oznámenie číslo 20, vo výške 606, je to za zapožičaných budovných nástrojov. Ďalej máme oznámenie číslo 21 pre domov vďaky, objavujúšte 825 na strobný zdvihací systém. Oznámenie číslo 22, objavujúšte 1425, je to budeme si čítať, je to pre mestskú kultúrne stredisko. A posledné oznámenie ste dostali dneska 23, dostali sme prostriedky od Severoslovenských vodární 2000 eur, od spoločnosti ANAJ 300 a od komunálne poistenie 550 eur na Veľký rajevský deň. Tieto oznámenia sa len berú na vedomie. Keďže sú to mimoriadne finančné prostriedky, prišli do rozpočtu mesta, neschvaľujeme verejné národne. Nech sa páči diskusia. Môžeme byť rádi, že mimoriadne finančné prostriedky sa podarilo jednotlivým organizáciám zabezpečiť. My sme to zvrátali, tak je to ďaleko 50 tisíc, takže môžeme byť na rade. Ak nie sú otázky, návrh na uznesenie, tak ako máme interné materiály. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Poprvé. A za A. Oznámenie o zmene rozpočtu číslo 15, 2015, prijmové a vydatkové časti rozpočtu a programového rozpočtu základnej školy. Ďalej. 1B. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie. Oznámenie o zmene rozpočtu číslo 16, 2015, prijmové a vydatkové časti rozpočtu a programového rozpočtu základnej školy. Za C. Oznámenie o zmene rozpočtu číslo 17, 2015, prijmové a vydatkové časti rozpočtu a programového rozpočtu mestského kultúrneho strediska. Za B. Berie na vedomie oznámenie o zmene rozpočtu číslo 18, 2015, prijmové a vydatkové časti rozpočtu a programového rozpočtu základnej mestskej školy. Za E. Berie na vedomie oznámenie o zmene rozpočtu číslo 19,
Prímová vydatkovej časti rozpočtu a plnáva časti základnej školy. Za E. Oznámenie o zmene rozpočtu číslo 20/2015 prímová vydatkovej časti rozpočtu a plnáva časti základnej umeleckej školy. Za G. Bere na vedomie oznámenie o zmene rozpočtu číslo 21 prímová vydatkovej časti rozpočtu a plnáva rozpočtu domova. Ďakujem. Za A. Bere na vedomie oznámenie o zmene rozpočtu číslo 22 2015 prímová vydatkovej časti rozpočtu a plnáva rozpočtu mestského kultúrneho strediska. A za I. Mestské zastupiteľstvo bere na vedomie oznámenie o zmene rozpočtu číslo 23 prímová vydatkovej časti rozpočtu a plnáva rozpočtu mesta Ravec. Chce niekto doplniť návrh na uznesenie alebo má iný návrh? Nie je tomu. Chcem sa spýtať ešte raz, či sme dobre rozumeli tie 19. Oznámenie číslo 19. Týkalo sa základné školy. Tam bude asi zúška. Dobre, ešte nejaký postrek? Ak nie, dávam návrh na hlasovanie, kto je za. Kto je proti? Kto sa zdržal? Ďalší bod, bod 3. Prerokovanie monitorovacej správy o plnení programov rozpočtu a výsledky hospodárenia mesta za prvý pol rok 2015. Za ďalšie odborné stanovisko ráno kontrolovať mesta v monitorovacej správe. Takže poprosím vedúcu finančného, nech nám predloží tento bod. Všetci ste to dostali v internom materiáli. Tak ja poprosím vedúcu, aby sa zaobrala hlavne tými zmenami, ktoré nastali. Takže tento materiál po prerokovaní aj na finančnej komisie, aj na rade. Je to obsiahly materiál, ktorý sa pravidelne predkladá v pol roku, čiže 30.6. o tom, aby ste boli v obraze a po mesto hospodárilo toto tomuto dátumu. Čiže tento monitorovacia správa bude potom aj zverejnené na našej web stránke, čiže tam všetky tieto údaje potom si môžete teda aj občania mať k dispozícii. Táto monitorovacia správa sa skladá z takých troch častí. Úvodná časť je napísaná v takej tej legislatívy, teda koľko bolo prijatých opatrení, ako rozpočet bolo postupne upravaný, menený. Sú tam všetky zákony, podľa ktorých sa tento rozpočtový proces schvaľoval. Čiže buď schvaľovali ste vy na mestskom zastupiteľstve alebo primátor, ktorý má právomoci do výšky 10 tisíc. To je tá úvodná časť. Potom máte podrobne rozpísanú príjmovú časť, ktoré sú, takto príjmová časť je rozdelená na bežné príjmy, máte tu schválený rozpočet, pozmena a skutočnosť. A potom ďalej máte podrobne rozpísané jednotlivé daňové príjmy, nedaňové príjmy, aj rozpisované aj v číselnej vyjadrení. Viete veľmi dobre, že ja mám vždy tieto veci dávam v tabulkovej forme, tak potom si pri tej tabulkovej presne tie čísla pripomenieme, hej, keď vám ukážem tú tabulku, tá druhá časť rozpočtu, kde je presne teda popísané to plnenie tej tabulkovej, je to tak lepšie prehľadnejšie. Teda, aby ste vedeli tieto textové časti, máte teda popísané, odkiaľ boli príjmy, aké boli príjmy, a teda výška a ako sme teda máme naplňané tieto príjmy. Má do tohto časti sú aj zakomponované naše organizácie, čiže základná škola, základná umelecká škola, mestské kultúrne stredisko, aj domov vďaky. Čiže tu máme tie organizácie, jednotlivé čísla, teda to veľko, tabulkové časti uvedené. Máme tu aj granty a transfery, ktoré sme dostali v priebehu teda prvého pol roka.
Čiže tuto na konci máme, ako išlo to hospodárenie, táto tabuľka bude uznesenie, potom si ju podrobne prečítame. A vydávkovú časť teda vám ukážem v tej tabuľkovej časti tiež podrobne. Čiže otvoríme si tie tabuľky, ktoré si teda pri schvaľovaní rozpočtu vždy ukazujeme a teda sú vám známe. Tak to vám to zväčšujem, aby ste to videli. Čiže tu máme rozpočet príjmy, je to prvý stupeň, máte rozpočet, ktorý bol schválený v roku 2014, potom máme rozpočtové opatrenia, čiže rozpočtové opatrenia 12 a oznámenie až po do čísla 22, ten posledný 21, ktorý sme teraz dostali, ten už v tomto nie. Čiže máte tu aktuálnu skutočnosť príjmov 30.6.2015. Prvá časť teda je, sú daňové príjmy, vidíte výnos dania, ako pojedné roky nám nebol tak naplňaný, teraz máme naplnený na 49,8%, takže štát nám teda plní to, čo nám slúbil a teda poukazuje nám tieto príjmy. Potom máme rozpísanú daň z nehnuteľnosti, vidíte, že je plnená na 42%, ďalej máme daňové príjmy na PAPSA, máme na 91%, racie, prístroje na 100%, predajné auto na 296%, že tam boli výber väčší ako bol plánovaný, ubytovanie na 77%, ďalej užívanie verejného priestranstva na 42, ale tam sú najväčšie príjmy z terajšieho jamoku, takže tam to nie je tak naplnené, bude to až v druhom pol roku. Komunálne odpady je sa na 76%, ale tam sa to kvíta len dáto 36, čiže už sú len tie splátky, ktoré mali občania na 3 splátky budú plniť a uloženia a zneškodenie odpadu na 47%. Ďalej máme tu nedaňové príjmy, to sú zvytovité nerasty, čo sa týka z prenajmu pozemkov, budov, z prenajmu našeho bytového hospodárstva. Napríklad je tu to 43,6%. Nedá administratívne poplatky, to sú ďalšie nedaňové príjmy, poplatkov máme 50,1. Ďalšie príjmy ostatných, teda parkovné, cintorínsky, poplatok opatrovateľská služba je plnená na 51,3%. Čiže máte v tej tabuľke presne tie príjmy rozpísané. Ďalšia tabuľka, nedaňové príjmy sú to základná škola, základná umelecká škola, čiže tým červeným je základná škola, zúška je modrá, čiže vidíte ako plnia a celkovo majú plnené na 48,8%. Ďalej máme nedaňové príjmy za mestské kultúrne stredisko, vidíte na 49% majú príjmy a domov ďaký je pod tým na 50,96%. Tam je to hlavne z tých predaja tovarov, služieb a stravného. Potom tam máme príjmy z účtov hospodárenia 55,38% a potom máme tam iné nedaňové príjmy, máme tu z lotérii 57% z dobropisov, tam sa to nedal nič odhadnúť, príjmov je to už plnené na 260. A ďalejšie príjem s poplatkom z skladky odpadne. Tuzemské bežné ďalky a transmery, to sú všetky príjmy, ktoré dostávame v rámci našich prenesených kompetencií, čiže je tu napríklad najväčšia položka transfer, čiže to dostávame na základnú školu, 50%, hej, normatí a kreditové príplatky, je to vyššie 382, 241 tisíc, hej. Čiže tuto sú školské potreby, hmotná, nutná, matrika, stavebný, rego, sú to všetko tie prenesené kompetencie, teda ako si plní. Ako vidíte, že na stavebný, matrika, rego, toho roku nám štát už na začiatku roku poslal všetky tieto financie, inokedy nám to splácal po štvrťročných alebo mesačných splátkach, tento rok na začiatku roku niektoré tie sumy sme dostali teda v plnej výške na začiatku. Čiže celkové príjmy bežne máme na 50,8, čiže splňame to, ako sme si plánovali tie príjmy. Ďalej máme kapitálové príjmy, tie sú plnené na 94,8. Tu nám to ovplyvnila tá bytovka, ktorá bola ukončená v januári a prišli príjmy, čiže tamto percento je skreslené. Ostatné príjmy vidíte, tu máme na 44,9% a ostatné sa týkajú tých príjmov
toto je trasa na predovodňaky. Ďalej máme finančné operácie, tie sa plnia postupne podľa jednotlivých potrieb mesta. Rezervný fond, viete, že ste schvaľovali 20 000, ten je tiež podľa bytového dobu na tým medika, čiže tam už je 100% plnené a ostatné sa plnia priebežne tak, ako sa naplňujú kapitálové výdavky. Potom tam máme ŠFRB, to je zase 1 756 890, sme dostali, čiže 100% plnenie, teda na tú najmú bytový dom, a potom je úver, ktorý sme tiež dostali plné miery, teda tam je tiež plnenie, preto také vysoké, lebo bytový dom sa ukončil. Tu máte základnú tabuľku primo, čiže kapitálové, bežné kapitálové finančné operácie spolu, príjmy celkom, potom máme aj bezrozpočtové organizácie, aby ste vedeli, ako sa vyvíja len mesto, a dole máte rozpísané rozpočtové organizácie ako plne naplnené. Rozpočet teda viete, že máme podľa programov a jednotlivé programy máte v ďalších tabuľkách, zase ten systém prvé je schválené, potom tie posledné splnené zmeny, čiže 12 a oznámenie číslo 22 a aktuálna skutočnosť za ďalšie plnenie. Program číslo 1 má, vidíte, máme plnené výdavky na 36,01, tam je najviac ovplyvňované, napríklad niektoré projekty sa budú aj v druhom roku realizovať, čiže není žiadosti a také veci ešte sú finančne není naplnenie. Ostatné sa tak priebežne plní na náplňa teda aj výdavková časť rozpočtu. Program 2 je propagácia, tam ešte máme len povyššie 67, tam sú len drobné propagačné materiály, ktoré sa naplňujú v tejto výške. Program číslo 3, interné služby mesta, tam je plnenie na 38,65%, čiže výkonné a zákonné orgány, čiže to máme na 51%, ako vidíte. Zasadnutie, keďže ste boli vyplatení ako až v 7 mesiaci, čiže zatiaľ tu nie je žiadne plnenie. Zabezpečenie zvolovaní bolo referendum, to je splnené na 100%, verejné obstarávanie, tam to sa záleží od vývoja, tak zatiaľ sú nevyčerpané prostriedky. Potom tu máme tie špeciálne služby, školenia, vidíte to percento, je podľa teda toho vývoja. Potom máme mestský informačný systém, čiže naša výpočtová technika je plne naplnená, ako teda všetky tie zabezpečovacie práce, ktorý súčasť je naplnené na 38,69. Ďalej máme autodopravu, tam je na 54,38, ale túto nenavýšenie dokladu, ktorú sme mali opravy našich, v prvom pol roku našho autoparku. No a čo sa týka kapitálových, vidíte, že tam zatiaľ nie je žiadne plnenie. Ideme na program 4, služby občanom, občianskych obradov, vidíte 21, to tiež záleží teda od vývoja situácie v prvom roku, činnosť matriky je na 45,90, teda to sú všetko prenesené kompetencie. Potom máme ostatné také drobné výdavky, trhovisko, cintorínske, teda drobné výdavky, teda drobná údržba, vidíte, že je na 12%, tiež záleží teda, ako sa naplňajú jednotlivé plány a mestský rozhlas 15,79. No a v kapitálových sme mali zatiaľ plnené len nejakú drobnú údržbu, alebo moderné, alebo modernizáciu mestského rozhlasu. Čiže celkový tento program číslo 4 je plnený teda na 30,51. Čo sa týka 5 programu, to je bezpečnosť a právo a poriadok, čo sa týka našej mestskej polícii hlavne, tam je to plnené na 44,14. Teda policajné služby, tu v úvode máte mzdy a teda odvody, a potom je tam jednotlivé náklady, ktoré súvisia s ich činnosťou, je plnené na 37,98%. Čiže sú to si tých položkách presne, vy môžete pozrieť, kde sa konkrétne na čo použili finančné prostriedky. Ďalej tu máme parkovacie automaty zahrnuté, tam to tiež záleží teda od toho, že sa napríklad na údržbu, pretože na to je to 5,25%, kamerový systém je na 56,99%,
Tam sa kupovala výpočtová technika v prvom pôroku, tam je vyššie plnenie, preto je to ovplyvnené, to plnenie takou veľkou výškou. Cílená ochrana momentálne ešte zatiaľ není sú minúte ani požiarné, zatiaľ len v rámci teda zákonnosti, ktoré potrebujeme, tak je to na výšku 28,59. Kapitálovým výdavkom je to plnené na vyššie, čiže 93,49, ale viete, že sa kúpil automobil pre mestskú policajtu, takže preto je to tam také vyššie. Program 6, máte odpadové hospodárstvo, odpadu, je to plnené na 35,63, takže zase máte presne naplnené, teda ako nám idú jednotlivé položky, čiže napríklad nákup odpadových nádob máme na 41,52. Túto údržbu, zatiaľ sme len drobné údržby robili, takže tam je to tiež malé plnenie. A služby je to odvoz a uloženie na, za 35,65, ale to záleží teda od množstva a tam je ten vývoj rôzny, v rôznom období rôzny. Potom tam máme neškodňovanie odpadu, čiže uloženie odpadu, vidíte, tam je 45,85% plnené. Ďalej máme na odpadovými vodami, čiže vodné stočné, tam je to vyššie, alebo tam už boli zahrnuté príklady. Ďalej máme program 7, to sú pozemné komunikácie, tu sa týka hlavne údržba našich ciest, a teda verejných priestranstiev. Prvá časť máme cestná doprava, tam ešte bola zo začiatku roku zimná údržba, postoje materiály, teda toho prvé dva mesiace, ktoré sa týkalo zimnej, letnej údržby, sú tu zahrnuté hlavné vyspravenie teda jam v meste, čiže je to plnené momentálne 35,71. Ďalej údržba verejných priestranstiev, táto prvá časť ako 0412 sú to tí plnenie na 44,53 sú to tí naši, ktorí v rámci projektov, čo nám pomáhajú, čiže z úradu práce, čo sú zamestnaní u nás. Táto druhá časť je 52, čiže to sú naši vlastne zamestnanci a teda náklady spojené s konkrétnou činnosťou týchto pracovníkov, čiže treba na posledne benzín a rôzne veci. Sú tu zahrnuté aj obsluha našich obidvoch automobilov tých nákladov, čiže v prvej časti je na auta a v druhej časti, čo pomáha pri udržbe zelenia. No, v kapitálových máme tu chodníky, zatiaľ tu bola zahrnutá len jedna oprava, to je Porubská, čo sme mali boli schválené. A ešte chodník, čo sa týka Meťovej, faktúra prišla až v júli, ale teda už tá bola realizovaná akcia, takže to už bude až neskôr. Osmička. Tu sú všetky spracované naše školstvo. V prvej časti máte materské školy, tie sú plnené na 44,23, je tu mzdy, odvody a teda všetky náklady spojené údržbou a teda prevádzkou obidvom našich materských škôl. Ďalej, v ďalšej časti máme základné školy, čiže základná škola na Lipovej ulici je plnená na 41,24, čiže zase máte všetky náklady spojené, v prvej časti máte mzdy, odvody, tam je plnenie na 40%, ale im sa posúva 1,2, čiže do druhého poroku prechádza až 7 na pladiek, pretože oni majú trošku iný systém účtovania teda miest a odvodov. Naďalej tu máte teda všetky výdavky spojené teda s základnou školou. V ďalšej časti máme základnú umeleckú školu a teda všetky školské kluby a spojená katalická škola, teda náklady, ktoré im posúva, výdavky, ktoré im posúvame v rámci schváleného VZDN. Hej, takže tuto máme zúšku, tam máme teda náš tiež 40,53 a tiež je to posunutý tým miest, že majú posunutú jednu mestia až do druhého pôroku. V ďalšej časti máme školské jedálne, aké sú náklady, čiže na 39,01, to sú naše školské jedálne pri materských školách.
a potom máme základnú školu na 38,40. Kapitálové výdavky tu bolo napadnené len jedna časť, sú tu 3470, sú to projekty pripravované na zmenu, teda na škole, ktorá bude program, čiže na Hudruhovej ulici. No, program číslo 9, kultúra. V úvode tu máme kultúrne stredisko, naša rozpočtová organizácia 42,44, čiže tiež je to nie je prekročené 50%. A zase nám tu platy, mzdy a teda na použitie prostriedkov na základný chod a hlavne najväčšie prostriedky, ktoré sú na tie kultúrne akcie. Napríklad tuto má 29%, ale rovna cez leto, čiže tam sa toho percento naplní až v priebehu týchto dvoch mesiacov. Ďalej máme kultúrny dom, čiže náklady, ktoré nás vynaložíme na prevádzku nášho kultúrneho domu, čiže je to na 34,78% a starostové kultúrne pamiatky, tam to záleží teda od toho, ako tie akcie tam máme naplánované. Kultúrny dom, kapitálka zatiaľ nebolo nič čerpané, čiže máme nulo šport. Tu je hlavne teda podpora tých športových aktivít, to sú prostriedky, ktoré sú poskytované rôznym organizáciami, to sú plnené na 46,32 a potom tu máme na 18,72 futbalový štadión, kde je zaplatená na údržbu, čo potrebujeme. A v kapitálkach momentálne nemáme náklady a týchto 5000 tiež prišla nám teraz faktúra, to je ten obor. Bydlisko, čo robili, už je to spracovaná faktúra, je splatná v 1 mesiaci, takže ešte zatiaľ to tu nemáte zobrazené. 11. prostredie pre život, to je naše verejné osvetlenie, čiže náklady na energie, je to najväčšia čoška, to má 47,44% a potom ostatné drobné údržby, ktoré nás vyzývajú s nákladom a potom tu máme ľudské bydliska, tam ešte nebola potreba nejaké údržby. A čo sa týka verejného osvetlenia, kapitál 18 tisíc, to bolo rozšírenie pri novej bytovke na Oleho ulici, hej, tak preto je tam taká väčšia položka. 12. bývanie, toto sa týka všetko našich nájomných bytov, viete, že na nájomné byty všetky náklady spojené sa rozúčtovajú, čiže na nájomníkov, čiže je to tam plnené na 32,83, čiže všetky tieto náklady sú spojené, teda užívanie nájomných bytov, čiže máme aj príjmy z toho. A v túto dolnej časti máme teda naplnenie toho, no, realizáciu tej nájomnej bytového domu na ulici Holého, hej, čiže 99,74%. 13. To sú sociálne služby, vidíte, 49,50% je naplnené, tu sú dávky v hmotnej noci, v rôzne podpory, to je vývoj kolisavy, takže tam sa to percentuálne nedá vyhodnotiť momentálne. Starostlivosť o seniorov je tu hlavne denné centrum, hej, prevádzka, teda všetky náklady spojené s tým. Staroba domov vďaky kompletne ich náklady, čiže majú na 50,71%, hej, čiže naša organizácia na takéto percento ide, zase na tie mzdy, odvody a celkový domov vďaky. V ďalšej časti máme opatrovateľskú službu, tam máme na 37,55, tam je to tiež podľa vývoja, koľko máme opatrovaní a opatrovateľi, takže tam to percento je kolísavé v priebehu roka. Čo sa týka kapitálových výdavkov, je tu zatiaľ len tá rekonštrukcia tej pracovne, to máme vďaky. Napríklad vysvetľujem, toto je, že ďalšia časť sa bude realizovať mesto. Ďalší program máme podporná činnosť, viete, že v tomto 14. mene sa zlučuje všetko po ostatné, ktoré nemajú tých jednotlivých programov. Čiže tamto je na 43,36, prakticky celý chod mesta a všetko, čo súvisí ostatných nákladov spojených teda s chodom mesta. Je súdu zahodnutá aj transakcie verejného dlhu, je to plnené na 31,55, tiež záleží od vývoja a zmluv, aké máme podpísané zrejme na jednotlivé
splácanie. Máme tu zahrnutý celý spoločný úrad vo výške 47,68, to je v rámci príjmov a výdavkov vyrovnané, čiže je to pod spoločného úradu. Ďalej máme kapitálové výdavky, tu vidíte, že je na 100% je to kúpa pozemku pod ten nový nájomný bytový dom. A potom tu máme splácanie všetkých našich úverov a teda aj ŠFRB na jednotlivých bytov. Tam je to tiež na 32,87, ale niektoré úvery majú pravidelné splátky, niektoré len mesačne, celý úver na celý rok, týka sa to týchto úverov, splátky odpadu a municipálne úvery. Čiže to máme program 14. Potom tam máte tú celkovú tabuľku, ako vždy vám ju dávam, ako má jedna splnené. Čiže tu presne jednotlivé programy, ako sú naplnené a čiže celkovo, ako je celý naplnený výsledok hospodárstva. Je tu také číslo veľmi pekné, 397,629, ale to záleží od naplnenia kapitolových výdavkov a tie sú polisavé, takže to musíme použiť na to prostriedky. Ďalej tu mám celkový rozpočet aj podľa funkčných funkčnej klasifikácie, čiže rozpočet nie je len v tej programovej štruktúre, ale je aj podľa funkčnej klasifikácie, čiže napríklad výkonné a zakupované orgány, čiže to je zase presne tie isté čísla preklopené do podľa týchto funkčných klasifikácií. Potom je tu taká záverečná tabuľka, ktorú inokedy máme uznesenie, ale teraz to uznesenie máme trošku ináč pripravené. A potom tam mám ešte ďalšiu tabelku rozpočtové organizácie, aby ste teda videli tak globálne, tak sumárne teda jednotlivé organizácie, ako majú jednotlivé plnenie, čiže je to súčasť teda materiálu, tam si môžete presne potom tých hlavných kategóriách, ako majú plnenie. Čiže to je taká tá časť číselná a rozpočtová. A ďalším teda monitorovacia správa je tá textová, čiže je to prakticky všetky tie čísla, ktoré sme teraz prešli a čo som vám rozprávala, sú preklopené aj do takej písomnej, teda po komentári, a čiže jednotlivé programy, máte tieto, napríklad program 1.1, boli dané v schválenom rozpočte ako nejaké ciele a ukazovatele, a teda ako, akým percentuálnym, ale alebo akým koeficient sú plnené. Čiže tu máte MU, merateľný ukazovateľ, ako aký bol daný, napríklad tu to je 100, a komentár k tomu, čo sa splnilo k tomu jednotlivým programom. Je to obsiahlý materiál, ktorý má 67 strán, čiže môžete tu vyčítať to, čo sa vám rozprávala aj v tom komentári, že sme napríklad kúpili teda to auto pre mestskú políciu, tak je tam popísané, čo sme splnili. Jednoducho, tá číselná je pretransformovaná teda aj do tej textovej časti. No a potom máme ešte ďalší, ten posledný dokument. Čo bude ako aj uznesenie, návrh na uznesenie, kde sú presne popísané čísla, potom prečítam na spodnávodných. Ďakujem veľmi pekne za prenesenú monitorovaciu správu za prvý rok 2015. Poprosím hlavnú kontrolórku o jej odborné stanovisko v monitorovacej správe, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Materiál ste obrnali prílohe číslo 4. Vlastne vypracovanie tohto odborného stanoviska o hlavnému kontrolórovi vyplýva z prijatých a schválených zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami. S tým, že vlastne, ak môžem tak zhrnúť, tak cieľom tohoto môjho stanoviska by malo byť to, že aby som záhre mohla vám teda povedať nejaký ten výrok, že aké sú tie výsledky hospodárenia k 30.6. príslušného rozpočtového roka a či vidím nejaké možné rizika, prípadne negatívne časti rozpočtu, ako to môže dopadnúť do konca rozpočtového roka. V úvode, ako býva zvykom, vlastne tiež je zrekapitulovaná také tá teoretická časť, odvíjajúca sa či už od legislatívy, alebo teda vyššie legislatívy, alebo tých našich zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami. Ja by som sa skôr možno potom pozastavila pri tej časti tej analýzy. Vlastne celé toto stanovisko, keď som napísala, tak som spravila
v zmysle plánu kontrolnej činnosti kontrolu zameranú teda na spracovanie tohto materiálu, keďže jednak zásady hovoria, čo má obsahovať monitorovacia správa, jednak časí sa to prevína so zákonom o obecnom zriadení alebo so zákonom o rozpočtových pravidlách a vlastne zamerala som sa najmä na odkontrolovanie tej štruktúry, či je dostatočne vypovedací teda ten materiál a ten dokument. Ďalej som sa zamerala na to, či to prešlo rokovaním komisií a orgánov mesta, či je dodržaná lehota, ktorá je určená v zásadách, že vlastne primátor mesta ní schválenú monitorovaciu správu má vám predložiť 70 dní po uplynutí pol roka. A potom, aby som teda mohla povedať ten záverečný výrok, tak už si tie, čo ste tu už dlhšie pamätáte, možno, že ja robím aj pri monitoringu, aj pri ukončenie roka, keď sa robí hodnotiaca správa, alebo keď sa predkladá návrh rozpočtu na ďalší rok, robím tú analýzu, ktorá je taká viac menej spracovaná s pohľadom aj na predchádzajúce roky, aby som mohla vedieť povedať to, čo hovorím, že či teda je reálne zostavený rozpočet, či teda máme dobrý vývoj rozpočtového hospodárenia, alebo teda ako sme skončili, keď je koniec roka. Takže ja prejdem možno tú teoretickú časť a tak, ako mi Táňa pomohla, dostanem sa vlastne teda už až k tej analýze. V tej prvej časti máte tú základnú tabuľku, ktorá vám je známa aj z tých materiálov, ktoré prezentuje vedúca finančného oddelenia. Tuto by som len krátko si skonštatovala, aby som sa moc neopakovala, že vlastne môžem hodnotiť plnenie bežného rozpočtu pozitívne, že sa odvíja časovému obdobiu. Čo sa týka kapitálového rozpočtu, ale to tiež už bolo povedané, tam je vysoké plnenie, ale jak v príjmovej, tak výdavkovej časti toto plnenie je ovplyvnené tou skutočnosťou, ako bolo povedané, prijatých a zároveň čerpaných prostriedkov súvisiacich s realizáciou bytového domu na ulici Holého. Potom máte teda po tým ďalejkých tabuľkách na strane 4 a 5 už vlastne porovnanie plnenia príjmov. Jednak tam vždy uvádzam skutočnosti pri tých jednotlivých zložkách príjmu od roku 2010 a potom porovnávam skutočnosť roku 2015, 36. s rovnakým obdobím roku 2014, ak sú tam nejaké výrazné zmeny alebo odchýlky, tak snažím sa povedať teda aj čo ovplyvnilo, či už plusom alebo minusom teda tento rozdiel. Takže môžem v krátkosti len povedať, že celkové príjmy oproti roku 2014 sú vyššie o 1 426 111 eur, z toho bežné príjmy sú vyššie o 208 901 a kapitálové príjmy o 1 214 210. Potom tam mám tú tabuľku tých bežných príjmov, kde opäť kto má záujem si môže teda načítať, o koľko sú vyššie, respektíve nižšie jednotlivé položky bežného príjmu. Tam vlastne by som len zhrnula, že ako som povedala, že tieto bežné príjmy sú vyššie od 208 901. Túto pozitívnu skutočnosť ovplyvnila najmä situácia tiež, už ako bolo povedané, že k 30.6.2014 bol podstatne vyšší príjem zo štátneho rozpočtu a taktiež boli vyššie aj vlastné príjmy. Príjem teda z podielových daní k 30.6. oproti predchádzajúcemu roku je vyšší v skutočnosti o 101 531 eur. Príjem z nedaňových príjmov je vyšší o 104 778 eur a bežné granty a transfery sú vyššie o 21 724 eur. Oproti tomu je ale príjem z ostatných miestnych daní a poplatkov nižší o 330 eur, čiže to nie je taká výrazná suma. A dane z nehnuteľnosti je nižší o 18 805 eur, ale tam v roku 2014 boli platené nejaké nedoplatky vyššie z ostatných predchádzajúcich rokov, takže tá skutočnosť bola aj preto vyššia. No a potom by som sa pozastavila teda na tejto strane, najmä teda na tú oblasť, kde by som zabrala vašu pozornosť, to je vývoj plnenia najsilnejšej príjmovej položky a to je výnos dane z príjmov zo štátneho rozpočtu. A v tomto prípade uvádzam skutočnosti až od roku 2008, to si už asi pamätáte, pretože vlastne ten rok 2008 vieme, že v tomto roku vlastne
sa nejak tak čím viac, tým hlbšie prehlbila celková svetová globálna kríza a malo to dopad na štátny rozpočet, na rozpočet samosprávy. Takže z toho vlastne vidíte, že tá silná položka nášho rozpočtu, ako sme mali poskytnuté prostriedky. Najsilnejší rok bol rok vlastne 2009, ale v roku 2010 vidíte, aký bol silný prepad. A vlastne prvýkrát sa teraz dostávame do tej skutočnosti, kedy môžem konštatovať, že skutočnosť k 30.6. teda 2015 je v porovnaní s rokom 2014 počuli o 101 531, v porovnaní s tým rokom 2009, kedy bol najsilnejší rok, je už príjem vyšší o 60 213 a v porovnaní už len pre takú zaujímavosť s tým kritickým rokom 2010 je tento príjem za pol rok vyšší o 311 112 eur. Takže aj z tohto sa dá pekne vidieť, že vlastne sa otvára väčší priestor na vlastne realizáciu mnohých aktivít teda v meste, čo v tých krízových rokoch 2010 a následne sme boli veľmi obmedzení. Čo sa týka ďalšej časti možno kapitálového príjmu, tak tam ako, hej, pokiaľ nepočujeme to, čo pá vedúca finančného, alebo teda si lepšie nevieme informácie, tak myslíme, že máme vysoké čísla, ale povedali sme to, čo sme povedali, že najmä je to ovplyvnené teda získanými finančnými prostriedkami jednak zo štátneho rozpočtu na náš bytový dom, jednak z návratných zdrojov financovania, čo sme mali schválený úver. Ja tam ale na tej strane 7 vám píšem potom aj to, že po odpočítaní teda týchto mimoriadnych finančných prostriedkov vlastne je tento príjem k 30.6. dosiahol skutočnosť tých ostatných teda zdrojov 47 093,44 a oproti roku 2014 je vyšší o 32 888, ale zas, to je to A, a poviem ako jazykne povedať to B, nie je to nejaký mimoriadny príjem, lebo zas musím skonštatovať to, čo som tam uviedla. V roku 2004 ste vy ako mestské zastupiteľstvo schválili uznesením výnimku zo skládkového kalendára spoločnosti Vineco, ktorá podľa uznesení schválili platí celú splátku v prvom pol roku, ale minulý rok bolo schválené posun do druhého pol roku. Takže vlastne tým, že tento rok zaplatili celú čiastku v prvom pol roku v zmysle teda zmluvy a podmienok, tak ten príjem je aj to vyšší. A potom tam ešte spomínam, že aj ostatné príjmy, ktoré sme mali na základe vašich uznesení mestského zastupiteľstva, že sa predalo časť majetku mesta, a to konkrétne časť starej práčovne, ak si pamätáte, a nebytový priestor na ulici Holého v budove polikliniky, a tieto príjmy tvorili sumu 13 900 eur. Potom vlastne tam mám vyjadrenie sa k plneniu programovému rozpočtu, to tu bolo prezentované, tam môžeme konštatovať, že sa to plní s tým, že ak aj niekde bola nejaká zmena alebo posun, bolo to vyjadrenie po prehodnotení skutočnosti a reálnej potreby nejakých presunov vo finančných položkách. Potom je tam to hospodárenie, ktoré bude súčasťou uznesenia. Ďalej konštatujem, že finančná komisia, ako bolo povedané, predložený materiál prerokovala na svojom zasadnutí 30. júla, mestská rada na svojom zasadnutí 6. augusta a dnes vy o tomto dokumente rokujete. Termín bude dodržaný, keďže dnes je 43. deň po ukončení pol roka, takže 70 dní je dodržaný. Potom v závere vlastne konštatujem to, čo by vás zvykom a môžete si prečítať, že vedenie teda mestského úradu spracovalo monitorovaciu správu v súlade so zásadami hospodárenia, orgány mesta prerokovali túto správu, že vedenie mesta dodrží termín, ako som spomínala, a ďalej ešte konštatujem, že vedenie mestského úradu prehodnotilo výsledky plnenia príjmovej a výdavkovej časti rozpočtu k 30.6. S prihliadnutím na zistené skutočnosti v plnení rozpočtu, ako aj očakávanú skutočnosť do konca roka 2015, nepredkladá na dnešné rokovanie mestského zastupiteľstva, tak ako v minulosti bolo zvykom, zmenu rozpočtu, ale táto zmena pravdepodobne bude predložená až v mesiaci október, keď sa to bude viacej tak črtať, ako to bude teda asi do konca roka, plus na zmenu možno, že známe skutočnosti aj od štátu ešte, čo sa týka zdrojov.
Takže to je vlastne konštatovanie. Potom tam mám v závere, ako zvyknem, nie sú to kontrolné zistenia, je to len taký môj subjektívny teda pohľad na vec a odporúčania, ako by sa ešte dal schváliť teda tento veľký dokument, ktorý sa spracováva, tak to tam je uvedené. Vy, čo ste tu už dlhšie, alebo už druhé, alebo aj viacej volebných období, viete, že o tom hovoríme, že ten výstup, ktorý nás spracováva, ale vlastne systém je nastavený tak, že sa tam nedajú zmeniť tie skutočnosti. Bolo by lepšie, keby sa dávali tie skutočnosti za dva predchádzajúce roky, tak ako sa hovorí o tom, ako sa dosiahli teda vlastne merateľné ukazovatele, aby sa to mohlo teda vyhodnotiť, tak ako sa to nedá, keď týto výstup nám to neposkytuje. Takže vlastne záverečné stanovisko by asi bolo také, ako je tam napísané. Odvíjajúca od skutočnosti v plnení rozpočtu mesta v prvom polroku 2015, uvedený aj v tomto mojom stanovisku, vyjadrujem svoj názor, že v druhom polroku 2015 môžeme očakávať, že vedenie mestského úradu bude môcť zabezpečiť plynulé financovanie plánovaných aktivít bežného a kapitálového rozpočtu mesta. Z toho dôvodu mestskému zastupiteľstvu mesta Rajec v súlade teda so zákonom a zásadami hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Rajec odporúčam zobrať na vedomie výsledky hospodárenia mesta Rajec za prvý polrok 2015 a v súlade s paragrafom 25 zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami mesta Rajec schváliť monitorovaciu správu mesta Rajec za prvý polrok 2015. Ďakujem aj ja. Nech sa páči otázky k stanovisku hlavného kontrolóra, respektíve k monitorovacej správe, ktorú prednesla vedúca finančného. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Takže mám to v podstate nebude ani tak otázka. V podstate v správe hlavného kontrolóra bolo detailne porovnané aj ten vývoj tých príjmov, hlavne príjmov zo štátneho rozpočtu. Ale v podstate, keď vedúca finančného oddelenia hovorila, čo som pozeral aj tie percentá, napríklad výber daň za komunálne odpady je percento nejakých 75, s tým, že ešte tretia splátka, teda človek porovnáva s predošlými rokmi, že tá disciplína platov na aj ľudí jednotlivých fyzických osôb sa javí lepšia, alebo aj parkovacie automaty, myslím, že ešte cez 60%, a zase príjmy sú na 50% celkové, a zase vývoj nákladov podľa jednotlivých aj programov alebo celkových je pod 50%. Čiže je to veľmi pozitívny ako stav a vývoj. A mal by som aj v tej súvislosti takú nazvať požiadavku, ale keď som pozeral vývoj výdavkov, rutina štandardná údržba. Ono ten systém každoročne sa tak robí, že sa čaká, ako dopadne vlastne vývoj v tom prvom roku, pol roku, respektíve za prvých 8 mesiacov, a keď je pozitívne, tak tá údržba sa realizuje, hlavne čo aj keď pozrieme materskú školu, školské jedálne, základnú školu, že aby sa tá údržba v podstate v tej druhej polovičke roka naplňala na tú plánovanú výšku, ako je potrebné. To vlastne riešime každoročne pri rozboroch na Ripovej škole, aby jednoducho do tej údržby, do tých budov, ktoré sú vo vlastníctve mesta, sa dalo toľko tých finančných prostriedkov, ktoré sú naplánované, a tento momentálny stav, ktorý je nám to umožní. Ďakujem. Chceš aj reakciu na to? Nie. Pán na konci ruka uvidíme, aby sa mu to takové radilo. Môžem sa ešte jasne sa chcem, že tieto z tých výťažkov lotérií a iných podobných hier, to sú tie výherné hracie automaty, hej? To sú nie len výherné hracie automaty, to sú výherné, potom sú tá rôzne lotérie a tak ďalej. Ale tá tabuľka, ktorú držíte v rukách, áno. Lebo tu sú tie automaty nejakých 10 600 a tu je tých 11, takže ten zvyšok to je ten typos. To sú tí smiešné. To sú tí 5%, čo nám odvádzajú z výťažky, čo vy máte. Tam to je skorýšie. Ďalšie otázky? Ešte ja by som sa spýtala, ten príjem z parkovacích miest, ako teraz máme v Rajci 10 centov, také proste akože dobré, ale vlastne to má skončiť neskôr, asi bude za 2016. 2016. Kvôli tomu, že vlastne akože tam bol nejaký projekt, ktorý sa nesmieme mať príjem v takej výške, takže preto je taká symbolická cena. Nemôžeme mať príjem vyšší ako výdavky spojené s prevádzkou a údržbou,
danej časti, hej, na ktorú bola daná alebo prijatá finančné prostriedky z Európskej únie. Takže preto máme aj rozdielne parkovanie na námestí. Tu je 10 a tam, kde neboli finančné prostriedky z Európskej únie, tam sú nie. Hej. Takže pri pošte, tam sú vlastne vyššie. Tam je najdrahšie. Ľudia sa na to pýtajú, že prečo, keď tam ide iba na výšku a že... Lebo tam neboli použité na tom parkovisku finančné prostriedky z Európskej únie. Takže potom aj to bude taká istá suma. Takú ako svárne zastupiteľstvo. Aha, dobre. Môže byť vyššie. Bude taká ako svárne zastupiteľstvo. Po 5 rokov. Tá položka 5000 eur na ten workout už je posledná, alebo tam ešte je niečo? Tam sme mali svárne sumu 5000 a prišla faktor na 5000. Hej, 4900. 4000. A je to zrealizované, 2 týždne či 3 týždne to stojí a každý deň sa tam vyvíjajú aktivity. Vlastne to nie je. Znáte, nedá mi, aby som tomu Petrovi nepovedal, aký nejaké vysvetlenie, keď už povedal tie školské jedálne. Máme naplánované v školských jedálnach, ale vzhľadom na situáciu, ktorú máme v škôlkach, čakáme, či pôjdeme alternatívou 1, variantou 1, variantou 2, alebo nedaj Bože nejakou treťou variantou, o tom vás bude informovať potom v tom bude. Samostatno, na z toho titulu sa aj čaká na niektoré veci, aby sme sa vedeli zariadiť. Či to bude jedna centrálna vyvarovňa, či zostanú dve, a podľa toho vlastne sa tu všetko spustá. Takže áno, je to mňa opodstatnená, ale chceme urazovať, ideme, ale ešte stále sú v hre dve varianty. Ďalšie otázky. Ak nie sú, pristúpime k uzneseniu. Uznesenie máme na tabuli. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie odborné stanovisko hlavného kontrolného mesta k monitorovacej správe o plnení zadaného rozpočtu a výsledku hospodárenia za prvý polrok 2015. Mestské zastupiteľstvo za druhé berie na vedomie hospodárenie mesta za prvý polrok 2015, ktoré bolo podľa členenia finančného rozpočtu následovné. Príjmy bežného rozpočtu boli dosiahnuté pre výške 2 775 767 eur 39 centov, pri plnení na 50,84%, k upravenému rozpočtu 4 083 284 eur, a výdavky bežného rozpočtu boli čerpané vo výške 1 657 570 eur 57 centov, pri plnení na 42,05%, k upravenému rozpočtu 3 941 881 81 eur, s výsledkom hospodárenia 418 196 eur 82 centov. Za ďalšie, mestské zastupiteľstvo berie na vedomie príjmy kapitálového rozpočtu, ktoré boli dosiahnuté na výške 1 235 553 eur 60 centov, pri plnení na 94,82%, k upravenému rozpočtu 1 203 080 eur, a výdavky kapitálového rozpočtu boli čerpané na výške 3 543 380 eur 74 centov, pri plnení na 95,45%, v upravenom rozpočtu 3 712 482 eur, s výsledkom hospodárenia minus 2 307 827 eur 14 centov. Príjmové finančné operácie boli realizované v čiastke 2 384 024 eur 29 centov, na 93,40%, k upravenému rozpočtu 2 562 619 eur. Výdavkové finančné operácie vo výške 96 764 eur 84 centov, pri plnení na 32,87%, k upravenému rozpočtu 294 343 eur. Za ďalšie, mestské zastupiteľstvo schváľuje monitorovacú správu o plnení programu rozpočtu mesta Rajec 30.6.2015. Mi sa páči, chce niekto doplniť návrh na uznesenie, alebo má iný návrh. Nie je tomu tak, dávam hlasovať o návrhu uznesenia tak, ako bol prečítaný v
Kto je za, nech zvihne ruku. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pristúpime k bodu číslo 4. Návrh všeobecne záväzného nariadenia 2/2015 o mieste a čase zápisu príspevku na plnenie povinnej školskej dochádzky pre školské roky 2015-16 a o výške príspevku a spôsobe jeho platby na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach zriadovateľskej pôsobnosti MSKR. Materiál číslo 5, príloha číslo 5. Pre vašu informáciu, finančná komisia prerokovala, mestská rada prerokovala na finančnej komisii po dvoch alternatívach, respektíve dvoch variantov. Mestská rada odporúčala jednu variantu, ktorá vám bola predložená. Poprosím vedúcu finančného, aby nám predložila bod. Takže na materiál ste dostali teda tú odporúčací návrh. Ako viete, toto všeobecné záväzné nariadenie sa vždy predkladá na školský rok. Teraz ho predkladáme na školský rok 2015-2016. Tento materiál je predkladaný v nezmenenej forme, čo sa týka všetkých náležitostných paragrafov, ako bol schválený na školský rok 2014-2015, až na jednu výnimku, ktoré bolo odporúčané, a to je výška stravného, čiže príspevok na režiu stravného v školských jedálniach, kde bolo odporúčané, ja si dovolím spraviť, to máte aj vysvetlené, ale máte také dve tabuľky, a teda viacero tabuľek, ako nám do jednotlivých rokov schválené to bezemko a v takých výškach. A na konci máte teda materská škola a základná umelecká škola a úplne posledná tabuľka je školská jedálňa pri materskej škole a tým teda pri základnej škole. Vidíte, že režijné náklady sme u nás nikdy do náklady neschvalovali. Teraz je navrhnuté obi dvoch týchto zariadeniach, čiže aj pri materskej škole, aj pri základnej škole, 10 centov na schváliť na teda jeden obed alebo jeden deň v materskej škole. Čiže toto jediná zmena je navrhnutá. Je to zakomponované do tohoto všetkého zavazeného nariadenia. Aj za to. Pre vašu informáciu, aby som doplnil, sami viete, že v tomto roku sme rozdelili takzvanú optimalizáciu, respektíve už aj v časti minulom roku, optimalizáciu materských škôl a financovanie. Boli ste informovaní o tom, že na materské škôlky dávame takmer po 80 000 eur viac, ako dostávame na originálne právomoci na tieto škôlky zo štátu. Bolo ich zrokovaní, kde sme hľadali úsporné opatrenia, aby škôlky zostali zachované, aby fungovali, ale aby sme šetrili finančné prostriedky, lebo tieto finančné prostriedky, ktoré dávame navyše do škôlok, nám chýbajú zase niekde inde v údržbe mesta. A na jednom z tých rokovaní aj s rodičmi, keď sme sa rozprávali o tom, kde všade nám vedia rodičia pomôcť, aby neboli také veľké výdavky na škôlky, tak sa prijali také opatrenia, že vlastne zrušili sme žehliarne, zrušili sme práčovne, rodičia si perú doma utieračiky, posteľné prádlo si prali, ale utieračky si už perú. Učitelia, respektíve pedagogický zbor, ale aj bežní pracovníci si zabezpečujú správne sami. Iba pri tých výnimočných veciach z kuchyne zabezpečujeme pranie prostredníctvom externej práčovne. Ponížili sme aj vesky na obidvoch škôlkach u ľudí, ktorí toto zabezpečovali. No a na jednom z tých rokovaní od samých rodičov zišiel podnet, prečo teda mesto, tak ako iné mesta, nedá režijné náklady aj na vybavenie